Týždeň 45, priatelia, máme to tu raz a opäť týždenné menu. Nie, ešte to tu není, ale už o chvíľu. Už buďme v pozore. Vánoce přichází. Poďme na týždenné menu. Krásna to frankfurtská polievka, pozrite sa, s párečkom. Samozrejme chlebík k tomu. Druhá polievka nám nemôže chýbať slepačí vývar, krásny náš. No a ideme na pastu. Naša pappa mia casa reče pasta, cestoviny. K tomu jedna z mother sauces talianských, a teda z hlavných paradajkových omáčok amatriciana. Samozrejme trošku pekorina a čerstvé bazálky k tomu a pozrite sa na tieto jedlá. Tie zahrejú nielen na duši, nielen na srdci, ale vás aj zasítia dobre a začíname s takýmto zemiakovým prívarkom na kyslo, voľské oko, paprikový olej a chlebík. Máme tu halušky. Nie sú to žiadne perkelt, nie je to perkelt, ale sú to paprikové kajanov, by som povedal, omáčka. A k tomu vykostené grillované kuracie stehno. Takže to máme jeden taký hearty dish a druhý máme šulance s brinzovou haluškou a grillovanou bravčovou panenkou, trošku demiglasu a jarnej cibulky. No a blíži sa nám takisto aj zabíjačkové obdobie a preto si vás chceme trošku tak naštartovať a prichystať. Máme tu takúto kyslú kapustu, klobásku pečenú, grillovaná bravčová krkovička a čo tu máme? Zabíjačkovú kašu. Alebo predstavte si tam jalitko, samozrejme s chlebíkom. No a máme tu aj niečo sladké, samozrejme sú to naše lokše plnené povidlami, trošku maku, trošku cukru a prepálené maslo. Ja vám prajem krásny, úspešný a uspevavý týždeň. Poďme do toho.